Áno, no musím povedať, že ja nemám stanovenú presnú diagnózu. To znamená, že vlastne ani neviem povedať, akým ochorením trpím, ale na základe symptómov, ktoré mám, som zistila, že je to nejaký druh cievnej malformácie a pravdepodobne by to malo byť CMTC. Takže pevne verím, že tým, že som sa stala súčasťou CMTC organizácie, tak vlastne sa mi podarí dostať k špecialistovi, ktorý bude schopný stanoviť moju diagnózu. Áno, mám veľký predpoklad, že ide o CMTC ochorenie, pretože vlastne, čo sa týka symptómov, tak ľavá časť môjho tela je ruka a zároveň aj noha je o niečo kratšia, o niečo chudšia a zároveň sa mi v závislosti od teploty objavujú také červené fliačky na pokožke. To znamená, že vyzerá to, že by to malo byť CMTC a vlastne postihnutá je aj tvár a oblasť krku. Takže mám veľký predpoklad, že ide o práve toto ochorenie. Pokiaľ ide o komplikácie, tak vlastne jeden z príznakov ochorenia CMTC je aj zvýšený očný tlak, čo mi bolo diagnostikované ako symptóm. Takže mám zvýšený očný tlak, ale zatiaľ ma to nejak extra neobmedzuje v mojom živote. Ďalšia komplikácia z dôvodu toho, že jedna noha je o niečo kratšia než tá druhá, tak mám skoliózu chrbtice, ale vzhľadom na to, že som sa v poslednej dobe snažila o niečo viac cvičiť a posilňovať stred tela, tak nemám nejaké extra bolesti v chrbte a vlastne je to prevažne vizuálny problém, by som povedala. Pokiaľ ide o obdobie, keď som bola ešte malá, tak veľmi som si to nejak nepripúšťala, že som o niečo iná než ostatné deti. Vždycky to bolo, mala som veľa kamarátov, bola som veľmi spoločenský typ. Takže nejak som to nepociťovala, ale samozrejme deti vedia byť kruté, čiže občas prišli nejaké poznámky hlavne to boli deti, ktoré som nepoznala, neboli to ako moji kamaráti. Čiže samozrejme, že nejaké vysmievanie tu bolo, ale snažila som sa to nepripúšťať si to veľmi a vlastne ani moji rodičia nechceli dopustiť, aby som si to nejak extra pripúšťala. Moja mamka zvykla vravieť, ty z toho raz vyrastieš, ale oni z toho, že sú hlúpi, nevyrastú, takže možno som len vytesnila tie zlé spomienky, ale nemyslím si, že som zažila nejaké extra urážanie zo strany detí. Asi najviac ovplyvnilo môj život to, že ja som nikdy nepoznala svoju diagnózu a vlastne, ak by som ju poznala, tak by sa mi ľahšie vysvetľovalo, prečo vyzerám napríklad tak, ako vyzerám, prečo mám taký problém. Ale tým, že som ju nepoznala, tak som sa to skôr snažila skrývať. Vlastne aj v lete, keď bolo teplo, tak skôr som nosila dlhé nohavice, čo vlastne robím doteraz. V neskoršej puberte som objavila make-up, takže toto mi dosť pomohlo, to bolo niečo zázračné pre mňa. Takže vlastne asi v tomto to ovplyvňuje môj život, že skôr veľa času zaberá to, aby som to nejak schovala, alebo snažím sa to schovávať, pretože neviem, čo to je. Ak by som poznala svoju diagnózu, možno by bolo ľahšie pre mňa ukázať to navonok a vysvetliť ľuďom, že áno, trpím takýmto ochorením a vedieť to ľuďom trošičku vysvetliť, aby aj oni rozšírili svoje obzory. Pokiaľ ide o nejaké moje koníčky, tak musím povedať, že nejak extra ma moje ochorenie alebo diagnóza neovplyvňuje. Som veľmi spoločenský typ, takže mám veľa priateľov, veľa rôznych skupín priateľov, čiže stretávame sa, chodívame von a rada športujem, či už je to, že si zacvičím doma, alebo chodívam behávať. Dokonca som tento rok zabehla 2 štvrťmaratóny a veľmi radi chodívame na turistiku, čiže nejak extra ma to v živote neobmedzuje. No, aktuálne je môj plán taký, že
Určite by som chcela vyhľadať nejakého špecialistu, ktorý by mi pomohol stanoviť presne moju diagnózu a podľa toho by som už vedela ďalej zariadiť svoj život, by som povedala, lebo nejaké extra veľké plány si ja do budúcna nikdy nerobím. Človek nikdy nevie, čo príde. Takže toto je ale môj plán, nájsť špecialistu, ktorý mi stanoví diagnózu. A ďalej vlastne tým, že som sa stala súčasťou CMTC organizácie, pomáhať aj iným ľuďom, aby sa dostali k informáciám, ktoré som ja nemala, špeciálne v krajinách, kde vlastne o tom vôbec nemajú dostatok informácií, ako je napríklad Slovensko, Česko a podobne. Takže čo sa týka CMTC organizácie, tak to je úplne prišlo ako blesk z jasného neba pre mňa, pretože som tu spoznala skvelých ľudí. Ja som už vlastne ani nedúfala, že niekedy zistím, aký mám problém, aká je moja diagnóza. Stále ju neviem, mám len predpoklad, ale tým, že som sem prišla a vidím, že sú aj ďalší ľudia, ktorí majú podobné problémy ako ja, tak sa cítim o mnoho viac uvoľnená alebo menej v strese z toho, čo ma možno v živote čaká, pretože všetci si tu navzájom rozprávame svoje príbehy a je to veľmi povzbudzujúce, že tu nie som sama, že sú tu ľudia s podobnými problémami a že si navzájom vieme pomôcť a to je pre mňa to najpodstatnejšie. Tak ako som už spomínala, ja si nerobím nejaké veľké plány do budúcna, pretože človek nikdy nevie, čo príde, ale v budúcnosti mám pozitívne očakávania, by som povedala. Verím tomu, že to bude dobre, že môj zdravotný stav sa nezhorší, že ma nebude moja diagnóza v ničom obmedzovať v budúcnosti. A verím tomu, že ako súčasť CMTC organizácie pomôžem veľa ďalším ľuďom. Alebo ak by som aspoň jednému človeku pomohla, aj za to budem vďačná. Moje tipy pre CMTC pacientov alebo iných pacientov, ktorí trpia ojedinelými ochoreniami, budú asi také dosť všeobecné, aby sa nedali zastaviť svojim ochorením alebo problémom, ktorý ich trápi, aby si išli za svojím, aby kvôli tomu, že vyzerajú ináč než ostatní, neprestávali robiť šport, aby sa neprestávali stretávať s ďalšími ľuďmi a v nadväznosti na to, že sú ľudia, ktorí majú potrebu sa vyjadrovať k ich výzoru napríklad, by som povedala, že k týmto ľuďom treba sa snažiť pristupovať vrúcne, pretože možno im naozaj na vás záleží, možno to nemyslia v zlom, ak sa pýtajú. A v prípade, že to myslia v zlom, že sú tie poznámky nejaké posmešné, tak potom treba si povedať, že problém nie je v nás, ktorí trpíme nejakým ochorením, ale skôr v nich.